Každý veľký príbeh sa začína malým rozhodnutím. tým našim bolo založiť firmu Začínali sme veľmi opatrne v našej súkromnej kuchyni. a investovali sme až vtedy, keď sme mali zarobené. Len Teda ja a moja manželka. sme neodmietali žiadnu zákazku. Súčiastka po súčiastke, trpezlivo a precízne. A my sme museli ísť na nočnú prácu. Starali sme sa o ľudí a neustále sme sa vzdelávali, kdekoľvek sa dalo. V pivnici V garáži, aj pod kroví. aj na motorke. Umožňovali sme šikovným ľuďom vyrásť z operátorov na manažerov a dokonca riaditeľov. Len pomôže vždy a všade. A snažíme sa byť vždy o krok vpred. S manželom sme mali úlohy vždy rozdelené. Ja som bol líder, vizionár, mal som na starosti komunikáciu. Ja som bola gazda. Systematická, praktická a budovala som zázemie a nehnuteľnosti. Počas tých 25 rokov ich bolo 11. Len bol a je jedna veľká rodina. Ľudia sú pre nás najdôležitejší. Boli sme v správnom čase na správnom mieste, vedeli sme sa chopiť príležitosti a pritom si cestu aj užiť. A dnes vieme, že to najdôležitejšie, čo sme vybudovali, Nie sú len projekty alebo budovy, 11 budov, ale ľudia, ktorí za nimi stoja. Rodina Holland, 25 rokov príbehu. ktoré pokračuje. Hurá!